Ahoj Peter. Ahoj Arpad. vítam aj našich divákov a poslucháčov. A... Diváčky a poslucháčky ktorých z nejakých záhadných dôvodov zaujíma, o čom mudrujú dvaja premudretí komentátori, keď spolu miešajú kávu. Oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpa Čoltes, komentátor televízie. Joj. Peter, ja mám pre teba dnes dobrú správu na úvod. To som ani Budeme nevedel. mať jednu aj že na záver, ale dnes... Uh, to keby som vedel, bol by som na ihlách už pred reláciou. Ukrajinsk... Ja neviem, či je to dobrá správa, ale mňa, mňa to potešilo, uh, zahrialo pri srdiečku, že vlastne ukrajinský parlament uh, prijal zákon, že holodomor, vlastne ten hladomor, ktorý cieľene spôsobil Stalin na Ukrajine, uh, bol genocída. Ty si povedal ukrajinský parlament a myslel si európsky parlament. Vlastne, par európsky parlament, áno. Uh, Hovoríme o Ukrajine, aspoň sa mám hneď začať ospravedlniť a nebude to na teba, lebo si ma hneď upozornil. Teda Holodomor bol oficiálne uznaný ako genocída, čo vlastne úplne v plnej miere oprávňuje tvoje používanie tvojho ukrajinského pokrmného jadrového kufrika, ktorý si tam musíš robiť. Doteraz to bola taká šedá zóna, že predsa vyhražať sa atomovkami len tak v bežných, bežných situáciách nie je úplne primerané, ale teraz už vieme, že toto je genocída a tej sa môžeš brániť akýmikoľvek prostriedkami. Ja by som si teda len dovolil skontrolovať, že tvoj... Uh, tak áno, naši poslucháči to nevideli, ale naši diváci a diváčky mohli vidieť, že Peter späť vzal svoj jadrový kufrík a umiestnil ho kultúrnym spôsobom späť medzi nás a ja teda budem rešpektovať, že ho späť vzal. Dúfam, že nikto nebude tvrdiť, že som ho vytrhol alebo nejaký podobný zákerný útok, že by prišiel. No už ja by som citoval istého kancelára, že e, v jednom okamihu som ho mal v ruke a potom som ho nemal v ruke. E, neviem povedať, či to bolo vytrhnutie, ale už ho nemám. Podľa mňa späť vzatie atomového kufrika je oveľa presnejší a vernejší opis situácie, ktorá nastala medzi nami. Medzi nami. Veď e, môže sa to stať vlastne novou normou. A zjavne už sa stáva. Teraz neviem, či už teda máme otvoriť. Lebo kľúčová téma samozrejme tohto mudrovania nemôže byť nič iné a asi ani nebude nič iné okrem pádu vlády, ktorý sa udial včera večer a má to mnoho aspektov, rozmýšľam, ktorý načať skôr. Je toho neuveriteľne veľa. Ja som rozmýšľal, že čím začať, ja vážne si neviem vybrať, sa cítim ako dieťa v hračkárstve alebo v naozaj dobrej cukrárni. Je to tak bizarné, tak, tak pestré a tak bohaté a výživné, že dnes by sme mohli mudrovať tak, že by ti ani tvoj jadrový kufrík nemusel stačiť aj tak by si mohol zostať hladný. Vieš čo, e, skúsim ja. Skús. E, vlastne tiež to bude dobrou správou, že začnem, snad nám nejaké zostanú aj na záver. Ja by som povedal, že mňa na tom teší najviac asi, že platia politické zákony. Lebo to, čo sme tu sledovali uplynulé takmer 3 roky, bola intenzívna snaha poprieť fungovanie politických zákonov. Aj ty si ma snažil sa tu rozochvieť a tvrdil si mi, že, že tieto, títo politickí hráči, proste oni sa politickými zákonmi neriadia. A ja som sa snažil rozprávať, že ono na tom nemusí až tak záležať, lebo nemusíš veriť ani na gravitačný zákon a on sa na teba vzťahuje rovnakým spôsobom. A podľa mňa tento pád vlády dokumentuje, že keď naozaj systematicky dlhodobo konáš v rozpore s politickými zákonitosťami, tak jednoducho prestaneš konať, lebo tie zákony sa s tebou vysporiadajú. A to sa aj stalo. Neuveríš, ale toto bola presne jedna z vecí, ktorými som chcel začať, len potom sa mi bridilo dať ti za pravdu. Nie je to príjemný pocit, vieš. Rozumiem, rozumiem, zbavil som ťa tohto bremena a dal som si zápravdu sám. Že je to naozaj, trebár z nejaký obyčajný človek, ktorý povedzme, že sa volá Igor, si môže povedať, že na ňoho sa gravitácia nevzťahuje, vyliezť na 30. poschodie, skočiť a niekoľko sekúnd môže mať pocit, že lieta. Ideálne, keby ale, bol, vieš, keď si v otrhnutom výťahu. To bolo vlastne nakoniec, ten pocit bezváhového stavu. Nakoniec aj tak spadne na hubu. Ono v tom výťahu je len, že nevidíš, ako sa približuje Zem, ale ten pocit je úplne rovnaký, tej, tej bestiaže na chvíľu. Keď padaš z okna, tak cítiš, že, že ten vzduch okolo teba sviští, vieš, že keď si, to, ako sa tomu hovorilo, že, že to je inerciálna vzťažná sústava, sa, sa mi tak zdá, že tak nejako nám to na strednej rozpráva. No, po výťahu to môže byť ešte vzrušujúcejší pocit uznávam. E, každopádne na konci teda príde to plesnutie na zem a to ešte môže mať rôzne podoby a to, ako plesol Ozem Igor Matovič, to je teda v skutku... E, je to natoľko bizarné, že človek si z toho vlastne už ani nemôže robiť žarty, lebo ne, nevieš prekonať to, čo vyprodukoval on. Môžeme to ale skúsiť, tak to je to samozrejme aj vážna vec a, a ja si myslím, že už tu vieme byť aj primerane vážny. A kým sa dostaneme k tomu rozplesknutiu, tak podľa mňa ešte si zaslúži trochu pozornosti aj, aj ten voľný pád. Pretože ten deň, včerajší, štvrtok, vlastne od rána až do tej koncovky večer a vlastne aj po tom páde ešte čo zaznievalo, tak to je vlastne koncentrát pôsobenia tejto vlády alebo koalície, záleží ako si to nazveme, lebo vlastne ty... Tý tých vlád aj koalícií bolo viac, konkrétne dve. Totiž ono sa to začalo akože ponukou Oľano alebo Igora Matoviča alebo aj predsedu vlády, dokonca stála tam aj Veronika Remišová a Juraj Šeliga na tej tlačovke, asi prvý raz v dejinách v sídle Oľano, kde dali akože SAS podľa nich férovú ponuku, že SAS zahlasuje za rozpočet bez akýchkoľvek výhrad, tak ako ho minister financií predložil a stiahne svoje podpisy pod návrh na odvolanie a Igor Matovič potom a zdá možno podá demisiu. A zdalo sa im, že to je úplne bohovské. A ešte k tomu pridali asi 400 urážok na SAS, aj že akí sú nezodpovední, v podstate sú niečo ako mafia, oligarchami riadená, neviem čo, vieš, taký ten typický oľanistický spôsob. A ešte si Igor Matovič dal pozor, aj na to upozorňoval, že čítam to z papiera, povedal on, a, a ja dodávam, aby som žiadnu urážku nevynechal. Naozaj si na tom dali záležať, aby to bolo absolútne nepriateľné. Dobre, toto je v podstate také veľmi slovenské, že keď ťa chce opustiť žena, daj jej dobre po papuli. Asi takto to vyzeralo. He. A potom, že a vráť sa ty sprosta neviem čo. A, a, ale ono to vyzeralo ako keby tomu naozaj verili. Takto, Igora Matoviča by som z toho nepodozrieval. Podľa mňa toto bolo už završenie jeho dlhodobého úsilia, lebo veď on tej vláde Eduarda Hegera išiel po krku od prvého dňa. To je vlastne zázrak, že to vydržalo tak strašne dlho, lebo on sám osobne aj jeho blízki ľudia obviňovali tú vládu vlastne neustále z ťažkých zločinov, komplikovali to vládnutie vše strane a toto bola ako keby posledná kvapka. Čiže ja si myslím, že on vedel, čo robí. Ale že Eduard Heger ako predseda vlády, Juraj Šeliga ako pri najmenšom priemerne inteligentný človek. Dobre, Veroniku Remišovu nechajme bokom. Bol tam Jan Budaj, podľa mňa tiež gramotný človek. Tak oni sa tvárili aj na tých záberoch pred vlastne tou tlačovkou si videl, že oni sú v dobrom, v dobrom rozmare, v dobrej nálade, ako keby boli naozaj presvedčení, že dajú, dávajú Saske že dobrú ponuku, ktorá je pre Sasku výhodná, umožní jej zachovať si tvár a tak ďalej. A, a, a mne to úplne rozumne berie. No, rozum na tomto celom neberie nič, odkedy vznikla prvá vláda Igora Matoviša po voľbách. Už samotný koncept boja proti mafii s Borisom Kolárom ako koaličným partnerom je natoľko šialený, že vlastne nemáš tam veľmi čo racionálne rozumom na tom hodnotiť. Tam už berieš do úvahy len nejaké emócie a osobné záujmy podľa mňa, po nejaké osobné pocity zúčastnených aktérov. Ale teda môžeme sa vrátiť ešte k minulému víkendu, lebo už, už, tam, a, začala, už, už tam začala skutočná zábava, keď Miroslav Kolár, veď my sme ho tu tak nejak spomínali aj naposledy. Aj dosť vzlom teda. Myslím, že ty si bol o dosť ostrejší ako ja, ale teda veľa pekných slov tu o ňom nezaznelo. No, buď vlastne ani nebola... On nám nedal šancu, aby sme o ňom povedali niečo pekné, Bo on sa vlastne stal, opustil stranu, s ktorou... Teda, zosadol z toho volebného vehikla, ktorý vytvoril Andrej Kiska. A, a, a keďže ho, ho pozliepal, tak ako ho pozliepal, tak on sa samozrejme rozpadol hneď po voľbách. Čiže Miroslav Kováč z neho včas zoskočil a prestúpil do mimoparlamentnej virtuálnej strany, ktorej preferencie sú prakticky neexistujúce. Stal sa aj predsedom a rozhodol sa, že my máme s ním a ja sa na tom s ním rozhodnem, ako budem pracovať. A tam prišiel Eduard Heger a Mikuláš. Linda vyliezol spod kameňa a oni všetci mu vysvetlili, že túto vládu treba udržať pri živote. A on povedal, že dobre, teda ja za ňu budem hlasovať a oplatilo sa mu urobiť zo seba. Ehm, teda, vy, vyhnime sa prípadným žalobám za náctiútrhanie alebo priestupkovým konaniam. No, vyzeral tak, ako vyzeral a ešte z toho aj vôbec nič nemá. V podstate nám všetkým urobil láskavosť, že ukázal, čo je v ňom a už si ho ďalej nemusíme všímať. Ja viac ma na tom inak fascinuje Mikuláš Zurinda, respektíve celý ten sentiment voči Mikulášovi Zurindovi. A teraz budeme mať takže chvíľku A toto solo. bude, no doprajem ti, len poviem poslednú vec k tomu, že to vlastne budeš trochu útočiť aj na mňa. Ja som donedávna tiež mal pomerne silný sentiment k Mikulášovi Zurindovi, Poď do nás všetkých. Idem do vás všetkých, lebo ty si presne veľmi typickým reprezentantom tejto línie, že za čo všetko my mi Mikulášovi Zurindovi vďačíme a čo on všetko dosiahol. A teraz nechcem povedať, že nedosiahol vôbec nič. Pripíšem mu bez váhania nejaký kredit za rôzne nepopulárne reformy, ktoré urobil. Ale ten šialený mýtus, že on nás doviedol do Európskej únie a do NATO, áno, technicky áno. Ale to nebolo tak, že on musel vyvinúť nejaké šialené politické úsilie a len jeho brilantný politický um a rokovacie schopnosti nám to umožnili. To je úplná sprostosť. Nás do NATO ale do Európskej únie chceli, pretože však ľudia v tom čase boli na západe zľahka pomílení a posadnutí práve tým sentimentom, že oni nás tam všetkých chcú v jednom balíku, špeciálne tu na to, že V4, že Česko, Slovensko, Maďarsko, Poľsko naozaj nás tam chceli integrovať a na Slovensku sa to zaseklo na Vladimirovi Mečiarovi, ktorý sa rozhodol, že on by teda radšej to dal tak na Lukašenka, lebo to je také vlastne príjemnejšie, pohodlnejšie, jednoduchšie by sa mu riadil ten štát, mohol by sa tu zabetonovať, navždy nebol by vydaný na pospas vôli plepsu a stáda každé 4 roky. Snažil sa zabetonovať, nevyšlo mu to. Mikuláš Dzurinda ho v tých voľbách porazil. Áno, ale od toho okamihu to bola technická záležitosť. Že on musel skutočne akože odpracovať tú robotu, ako bola aproximácia práva k Európskej únii a plnenie rôznych parametrov. Ale to sú v zásade technokratické veci, technikálie. Akože musel by sa veľmi snažiť, aby nás tam nevzali. Musel by to hrať naozaj na mečiara. A že by tu on urobil nejaké zásadné reformy politického systému, akože pardon, lebo to teda ani omylom, jemu tiež vyhovoval práve ten korupčný systém, ktorý mu potom buchol pod zadkom práve najintenzívnejšie vo forme gorily, ale mal on už tedy iné svoje problémy ako kupovanie hlasov, financovanie strany. Spomeňme si, že jeho v podstate volič hnal z veľkej politiky svínským krokom na smetisko politických dejín. A keby mal rozum, tak by podľa mňa si užíval to, že už sa na, na väčšinu týchto vecí dávno zabudlo a že na neho spomínajú ľudia vo všeobecnosti v dobrom. Lebo teraz mu to budeme nútení pripomínať. Ale jeho úplne najväčším hriechom bolo vlastne to, že on... Následne potom, čo porazil Vladimíra Mečera, vlastne vytuneloval celú pravicovú politickú scénu, lebo spomeňme si, že ako vzniklo SDK, to bola dohoda, že demokratické pravicovo orientované strany, každá dá ako krém, de la, de la krém z tej svojej strany, vloží do SDK, lebo neboli vtedy možné volebné koalície, čiže boli Možné, ale nemali by zmysel. Tak, vymysleli virtuálne, nedávali zmysel volebné koalície, že vymysleli ako kebyže virtuálnu stranu a dohoda bola, že po voľbách sa všetci tí ľudia vrátia do svojich materských strán. Nevrátili sa, Mikuláš Dvorinda si urobil SDK, -u. on naozaj okrem KDH zničil, alebo teda, že vytuneloval kompletne pravicovú scénu a potom s ňou skrachoval práve tým, ako, ako riadil štát e, a, aké kauzy si vzal na krk, za, za ktoré bol naozaj on minimálne politicky zodpovedný. O tom, že by trestnoprávne zatiaľ nevieme. A on sa teraz ide tváriť ako záchranca Slovenska. Ešte v takomto kľúčovom okamihu príde na snem nejakej virtuálnej prakticky neexistujúcej strany a tiež tam povie, že túto vládu treba podržať, lebo on si potrebuje kúpiť čas do riadneho termínu volieb, aby vytvoril nejaký svoj chimerický, politický projekt, ktorý mu ide poraziť teraz zase všetkých. Ja mám taký pocit, že ho pustili do kasína, on si povedal, že prečo by si nezagambloval, veď účet zaplatíme zase minión. Lebo bez toho nevie žiť, lebo proste dostal príležitosť znova si zahrať, staviť si na tej politickej rulete. A toto mne príde, že obzvlášť odporné. A je, je, je to veľmi výpovedné a pre mňa veľmi varujúce, že týmto smerom fakt nie, lebo najlepšie, čo môže dosiahnuť, že zbástli taký istý, hrdzavý, polorozpadnutý oportunistický volebný vehikel, ako pred ním Andrej Kiska, rozdrobí hlasy aj tej úbohej hrstky nejakých príčetných politických subjektov, ktoré sa to ešte možno budú mať šancu uchádzať od dôveru voliča. A skončí to tak, že nakoniec budú v parlamente len nejaké tri strany, že smer, hlas, republika a potom Fico naozaj nebude ani toho Pelegrínyho potrebovať, aby spolu vládli. Toto sú reálne riziká. A že teda fuj, dobre, mal som solo, môžeš oponovať. Uh, mal si solo. Nedá sa oponovať voči všetkému, takže pre istotu hneď dopredu a poviem disclaimer, že... To, že sa voči niektorým vedciam teraz nevymedzím, neznamená, že s nimi súhlasím a aby som si len takých pár poznámok, že, čo by som povedal. Myslím, že viacero ľudí, ktorí uh, boli vedľa Mikuláša Zurindu v tých rokoch 98 až 2004 alebo 6, kedy skončil jeho premiérsky mandát druhý, tak by sa asi dosť ohradili voči tomu, že, že nemusel vyvinúť nejaké väčšie politické úsilie pri, pri vstupe do Európskej únie. Nemiem sa tu teraz hádať, len s viacerými z nich som sa rozprával a teda a tí hovoria, že to bola pomerne robota. K Mečiarovi by som dal opravu, že on podľa mňa nechcel mať, že Lukašenkovský typ, ale skôr taký Orbánovský, lebo on veď podával vstupenku do Európskej únie, on v podstate chcel aj, aj do NATO, on chcel, aby sme tam išli, len chcel tak nejak akože mať to svoje léno naďalej a v tých dobách to ešte nebolo zlúčiteľné. Toto... Nie, nie celko. On povedal, keď nás nebudú chcieť na západ, pôjdeme na východ, toto explicitne Áno, povedal, to povedal ale... ale Orbánom sa vtedy ešte nemohol inšpirovať, pretože Orbán bol vtedy ešte liberálny demokrat. Jasné, ale nehovorím, že... ja som to nemyslel tak, že, že on <coughs> ukazoval na Orbána, že chcel byť ako Orbán, ale že... že páčil by sa mu ten model terajší, že si v Európskej únii a zároveň si taký vlastne autokrat. Hovorím, vtedy to ešte nebolo možné. Vtedy, keď si mal autokratické sklony, no tak ťa proste otočili na ten východ, hej, keď to tak poviem. Ale, ale jeho prvá voľba bol západ. On chcel ísť, e, vlastne na západ, akurát nebolo to vtedy zlučiteľné s jeho politickými prioritami. A potom ešte asi mám dve také veci a zdá sa mi, že veľa rozprávam ináč o, o Zurindovi, že, že, to neboli len technikálie, ktoré vtedy prijímali, respektíve tie technikálie mali závažné politické dôsledky, vieš, deregulácie cien napríklad. Vieš, že, že ty si to musel, boli ekonomické reformy, ty, ty si, ty si musel kde i... som mu ten kredit priznal. Ty si musel urobiť závažné zmeny, ktoré mali proste veľké dôsledky na obyvateľov. E, najprv nepríjemné, samozrejme. A, a to malo proste svoj politický rozmer. Hej, toto to, to je podľa mňa e, neférové to od toho odpárať. A ešte, že ho hnali svinským krokom. Neviem, ty si asi myslel rok 2012, ale mhm. v roku 2006 on teda odchádzal s 18 percentami, vieš. Dobre, ty povieš samozrejme, že vtedy ľudia ešte nevedeli o gorile napríklad a tak. Ale teda že tá privatizácia mala nejakých poradcov a ľudí, ktorí tam bohvie, čo robili a že v tom parlamente akým spôsobom sa získavala náklonnosť ľudí ako páni Džupa, Kolesár, Polka, Arvaj a mnohí ďalší. O tom asi ľudia tiež trochu tušili. Čiže mne sa zdá, že on akože neodchádzal v roku 2006 vtedy, keď naozaj odchádzal z toho premiérskeho úradu, neodchádzal s nejakou hambou, ale... Pozor, nenáhodou som nepovedal, keď odchádzal z premiérskeho úradu, ale z politiky, z veľkej politiky. Keď odchádzal vlastne s tým, že keď SDK u nebude moja hračka, nebude niči a nech to vyhnie, nech to vykape, mne je to jedno. E v podstate vieme, že Ivete Radičovej pomáhal do politického hrobu temere rovnako účinne ako Richard Sulík. Spomeňme si na spory na ministerstve financií a tak ďalej. Len som chcel niektoré veci povedať, ktoré by podľa sa zaznieť? k svojej vlastnej premiérke ani tak láskavo ako Igor Matovič k Eduardovi Hegerovi. Som rád, že sme opäť naspäť. Uh. A zobral by som asi toto s tým hegerom, ne neviem, že čo skôr, ale asi môžeme ísť k vrcholu včerajšieho dňa a večera, ktorým bolo odovzdávanie alebo neodovzdávanie demisie. Totiž tú ponuku, ktorú som tu od opísal na začiatku od Oliano, samozrejme a, a logicky a veľmi správne SAS odmietla ja som si inak, ja sa priznám som si v prvom okamihu myslel, že SAS vymekne a povedia si, že dobre, že keď sa zbavíme Matoviča vo vláde, tak to ešte nejak vezmeme a natiahne. Bolo jasné, že oni nechcú predčasné voľby. K tomu sa ja som dostaneme. Si, ja som si normálne krátku chvíľu myslel, že by mohli na tú dohodu pristúpiť. Ja som aj sa mi to... celkom uľavilo, keď teda povedali, že nie. Uľavilo sa aj mne. Ja som si to nemyslel. Ja som sa toho v kútiku duše obával, tak to poviem. A, ale nemyslel som si to, lebo zdalo sa mi to tak očividne proste nepriateľné, lebo to bolo v zásade to isté, ako tých jeho no, augustových 10 TS. Návrat do bodu 0. áno. Bol... A čiže vtedy, keď ho s tým proste zase som skoro použil škaredé slova, že ho niekam kopli, keď ho vtedy obrátili s touto ponukou, tak ju sa nemohli prijať ani teraz, zvlášť keď tá ponuka bola, že on odstúpi, Igor Matovič, keď pritom sme vedeli, že o niekoľko hodín sa bude hlasovať o páde vlády, keď ich môžu vymeniť, že všetkých doradú, vieš, a oni im teraz akože ponúkajú Igora Mátoviča. Takže na poslednú chvíľu, keď už, už sa malo hlasovať, tak sa ich snažili znova domotať, a že teda Igor Matovič už teraz ide do parlamentu. Do paláca. Do, do paláca, pardon. Veď v parlamente boli. Ide do paláca. No podľa Richarda Sulika to bolo naozaj, že na poslednú minútu. On povedal doslova v poslednej minúte. A, a ja tomuto vlastne tiež nerozumiem, že, že čo tam, o čom chceli ďalej akože rokovať. Richard Sulik vraví, uh, myslím, že to včera vo vašej relácii v Joj, uh, vysvetľoval, že to neznamenalo keby... čas. Že oni by im doprali že hodinu, dve, aby si mohli akože niečo ujasniť ďalej. Ale mne sa to celé zdalo ako úplná absurdita. Veď je úplne zrejme, že v parlamente proste nie je väčšina 76 hlasov, ktoré sú schopné nejakým konzistentným spôsobom udržiavať vládu v prevádzke. Ergo proste vláda nemá právo na existenciu a majú sa vytvárať podmienky, aby, aby vznikla vláda, ktorá sa bude môcť opierať o 76 hlasov, na čo treba zmenu pomerov v parlamente. A zmena pomerov v parlamente sa dosahuje v mojom svete voľbami. Tu by som sa do istej miery škriepil. No? Zase, keď sa na to pozrieš spätne, táto vláda dokázala, hlavne vďaka fašistom a podobným hlasom, zohnať 76 hlasov. Aj keď, lebo menšinová vláda zase nie je, že niečo nevýdané. Uf dopovedz potom. oni sa dokázali oprieť o rôzne fašistické hlasy a ad hoc dohody, že vedeli si pretláčať nejakú kľúčovú legislatívu, čiže v podstate keby nebol Richard Sulík a teda aj s hlasmi hlasu, alebo teda s podpismi hlasu, inicioval to hlasovanie o nedôvere, mohli sa oni takto slovami klasika ešte pregrciavať a pretrtošiť až do riadneho termínu volieb, Um, kde skôr. Keď vravíš, že menšinová vláda nie je nič nevýdané, to, a teraz sa nechcem uraziť, ale znie mi to trochu ako tých rozklískavačov Oliano. A naozaj len trochu samozrejme. Ona, ktorí sa s tým snažili obhájiť fungovanie Hegerovho kabinetu v tom menšinovom v postavení. My sme to mali pomerne dlho napríklad, vieš? Z opozičnou zmluvou. No, to nie je menšinová vláda. To je... Tam je, úplne... je To je veľmi technický. Akože je zrejme, že to je vlastne koaličná vláda. V skutočnosti akurát čas tej koalície si konzumuje moc iným spôsobom ako priamou účasťou vo vláde. Ale proste má koaličnú... V, lebo opozičná zmluva je v skutočnosti koaličná zmluva, myslím si, že na tom sme sa tu aj zhodli. To je proste vytvorenie parlamentnej väčšiny, ktorá umožní vláde žiť. Ona je to v skutočnosti väčšina, vždy je to väčšina, ktorá umožňuje vláde ale my žiť. My sme tu opakovane hovorili no. o tom, že tu už aj u nás vznikla tá nová nejaká kresťanisticko-fašistická väčšina, ale nebola dostatočne stabilná. No, to je, to je, to, tam som ti chcel už vtedy skočiť do reči, ale zháčil som sa, že ja som schválne použil slovo, že, že konzistentná 76. To znamená, ktorá poprvé bude priznaná, všetci jej účastníci vedia, že sú jej súčasťou, hlásia sa k tomu a, a, majú nejaký dlhodobejší program. Toto proste, preto to s fašistami sme sa tu o tom bavili už tedy, keď to vznikalo. A ja som hovoril, že to proste nie je dlhodobo možné, pretože tí ľudia, aspoň čas z nich sa k tomu verejne, a ak už aj by boli ochotní to vykonávať, nie sú ochotní sa k tomu verejne prihlásiť a v istom okamihu to proste nebude udržateľné v tomto smysle. A presne to sa stalo. Čiže toto proste bol nezmysel. Tie akože mohli presne nájsť tých 76 hlasov na nejaké jednotlivé hlasovanie, ale nemohli sa o to dlhodobo opierať. To bolo úplne zrejme. Preto menšinové vlády proste vznikajú a fungujú, ak už tak na začiatku volebného obdobia, keď sa vytvorí takáto situácia, hej, že, že nevieš nájsť takú nejakú poriadnutú väčšinu a nebudeš proste točiť voľby do nekonečna tak sa to vyrieši takýmto spôsobom. Ale tiež je to koalícia. Nemôžeš ty proste na tých ostatných ľudí zjapať, že sú mafia, zlodeji a tak, vieš. Že... Tak toto sú už slovenské špecifika, samozrejme. Keď chcem vláduť menšinovej vláde, tak robím všetko preto, aby som sa so svojou opozíciou vždy vedel komfortne dohodnúť. To ale nemôžeme čakať od Igora Matoviča. No, preto... Tu to nie mu, To by dokázal že... taký Boris Kolár napríklad. To, ale bez nie pochyby, áno. to bez pochyby To bez pochyby Vidíš, o Borisovi Kolárovi sa tu ešte porozprávame viac, ale mal včera takú veľmi zlomyselnú poznámku a musím povedať, že sa mi veľmi páčila. Že mu by sa taká vláda nerozsypala. Presne, presne. Si mi to zobral z úst. Uh, Janka Dybáková sa ho tak nejak na záver pýtala tiež dosť zlomyselne, čo hovorí na výkon Eduarda Hegera. A ja toto celé rozprávam len preto, aby som sa dostal k Eduardovi Hegerovi. A on povedal, že Uf, veľmi si, si musel hrísť e, do všeličoho a nakoniec teda z neho vypadlo, že jemu by sa vláda takýmto spôsobom nerozpadla, že by nedopustila, aby sa niečo také stalo. Bolo, bolo vidieť, že veľmi dlho v hlave škrtal všetky vulgárne slova vo vete a potom zostalo tých slov veľmi málo, ale jeho výraz tváre hovorilo veľa viac ako jeho slova v tom okamihu. A plným právom, pretože... Ve samozrejme logicky a právom sa veľa rozpráva o Igorovi Matovičovi, ale aspoň toľko, podľa mňa treba rozprávať aj o Eduardovi Hegerovi, lebo on je osoba, ktorá toto všetko dopustila. Pripomíname bielý kôň. Presne tým, že bol ochotný hrať rolu bieleho koňa kombinovaného s pštrosom. Som to tu asi tiež rozprával, že Igor Mátovič tú vládu rozbíjal systematicky. On vyjadroval... To, zase som pri tej dôvere vzájomnej, ako proste základnom materiáli, z ktorého sa skladá nejaké fungovanie politiky. On obdeň vyjadroval nedôveru politickým partnerom a Eduard Heger ho nechal. On vlastne, Igor Matovič, vyjadroval nedôveru viackrát aj samotnému Eduardovi Hegerovi. Keď si vezmeme akože opatrenia v zdravotníctve alebo podržanie ministra zdravotníctva Lengvarského alebo keď obvinil Hegera fakticky, že zrujnoval Slovnaft a rozvrátil slovenské hospodárstvo, tak v takom okamihu preboha toho ministra odvolá. Ale nie, Eduard Heger a budem citovať sám seba, si zvolil tzv. postoj strategickej pasivity. Ja som to nazval. On sa tvároval, že nič neexistuje. Hej, že on sa tomu nebude venovať, nebude rozhojdávať tú loď, lebo na, keby si robil poriadky, tak by to akože rozhojdal. On si povedal, že ja chcem byť proste premiér za úplne akýchkoľvek okolností. Dobre, dobre, ty si veľkým fanúšikom politických zákonitostí A politická zákonitosť je tá, čo je inak podľa kľúčová kľúčové pre pochopenie toho, že prečo demisia Igora Mantoviča z postu ministra financí je, že bezvýznamné gesto, úplne bezvýznamný akt, ktorý môže bolieť jeho malé ušliapnuté ego, ale inak je to naozaj úplne bezvýznamné. Politická zákonitosť je tá, že on je majiteľ najväčšej strany v parlamente, on bol naozaj líder koalície a od neho tá koalícia závisela v plnej miere. On mal naozaj silnú kontrolu nad vlastným poslaneckým klubom, bez ktorého by sa to nepohlo. Čiže áno, Eduard Heger ho mohol vykopnúť z vlády, ale na druhý deň by to dopadlo presne tým, že by tá vláda skončila kompletne celá. To, to je pokojne možné. Napriek tomu to bola jeho povinnosť to urobiť. Nielen uh, voči sebe, akože aby si zachoval ľudskú dôstojnosť, čo je podľa mňa tiež dôležité. To, lebo... Zachovať si môžeš len niečo, čo ti patrí. A podľa mňa dôstojnosť človeka patrí každému človeku. Tej sa vlastne akože nemôžeš zdať. Tu, tu priznávame ľuďom aj proti ich vlastnej vôli. Ja si myslím, že človek, keď šliape aj po svojej vlastnej dôstojnosti spôsobom, akým to robil Eduard Heger, tak je vlastne zločin proti ľudskosti. To by malo byť... Dobre, asi je to, nie Je to asi zločin, nie je ktorý v sebe trestné. obsahuje aj trest. Ja som s týmto úplne komfortný. Eduard Heger keby mal akúkoľvek ľudskú dôstojnosť, nemusel vyhadzovať ministra financí, stačilo prísť do paláca a podať demisiu. Aj to sa dá samozrejme robiť, ale mohol urobiť ten pokus, ty vravíš, že by bol odsudený na neúspech, ja vravím, že mohol to aspoň skúsiť, to znamená predstierať, že tá vláda je jeho skúsiť sa aj proste nejakým spôsobom zmocniť, nájsť lojalistov, lebo veď aj teraz si to videl, že tá vláda, teda tá vôľa zachovať nejakú vládu je v tom parlamente vlastne pomerne silná. SAS šašku je doteraz, akože, k tomu tak sa ešte posledná. dostaneme. Tak ešte to proste mohol nejakým spôsobom skúsiť. Možno, že by to zlyhalo s veľkou pravdepodobnosťou, ale mohol to skúsiť. Nie, on si vybral proste, že len preto, že on chcel byť premiér, tak si vybral takúto desivú hambu a dopadlo to čo bolo podľa mňa úplne zákonité, že, že tým premiérom nebude a ešte má tú strašnú hambu. Ja ľudský akceptujem, že on mohol cítiť nejaký vnútorný záväzok voči Igorovi Matovičovi, nejakú lojalitu k nemu, že on by ho teda z tej vlády nemohol vyhodiť, pretože chápal, že je premiérom len z vôle predsedu svojej strany. Čiže to, to má aj politickú logiku, lebo veď to, to nie je zákon, že predseda strany musí byť v najvyššej exekutívnej funkcii, ktorá je k dispozícii. To, to, sa takto môže úplne v pohode urobiť. Pozrieme sa na Polsko, hej, akože Kačinský tiež nie je premiér. Čiže on mohol cítiť ten vnútorný záväzok, že on predsa nemôže vyraziť svojho šéfa z vlády, ale čo by teda minimálne musel urobiť, či z politického hľadiska, či z morálneho, či z etického, či z hľadiska nejakej zodpovednosti voči štátu, naozaj z akéhokoľvek pohľadu je povedať, že dobré, Vyskúšali sme, nefunguje to, takto sa to nedá prísť do paláca, podať demisie, čo je automaticky demisia celej vlády a podať, že ja s týmto odmietam a čokoľvek spoločná, nechcem za to nie zodpovednosť. Neurobil to, je to dospelý človek bez pochyby, vychádzame z toho, že je aj svoj právny, čiže za to nesie plnú zodpovednosť. To úplne bez pochyby, chcel som tu dodať ešte jednu vec a to už súvisí s tým vývojom a po páde vlády. Totiž, keď sme sa dozvedeli, že prečo tá vláda bezprostredne spadla, že Igor Matovič späť vzal svoju demisiu, a teda to už bolo aj na SAS príliš veľa, tak to vybavili. Tak ja som bol že veľmi zvedavý, ako na to zareaguje klub Oľano a asi som mal opäť nejaký rozhorúčený kryštál pri sebe, lebo... <tým> Myslel si si, že povedia, že fuj? Chcel som si to trochu myslieť, alebo aspoň niekto. Vieš, Tí lebo, ľudia, ktorí stáli za jeho chrbtom a prikyvovali, to bolo úžasné. Chcem to dopovedať, alebo aby bolo zrejme, že čo... Ja si to budem púšťať na vojnoce na miesto Mrázika. Lebo tam bolo jasné, že došlo k politickej dohode. Igor Mátovič, či už ponúkol, neviem ako presne bol ten vývoj, ale zrejme ponúkol svoju demisiu uh, predseda vlády s tým súhlasil, že toto bude fundament na to, aby sa vytvorili podmienky na ďalšie prežitie vlády Eduarda Hegera. Záviselo od toho aj pôsobenie klubu, zrejme, do toho malo čo povedať. A Igor Matovič ich proste, že sprosto, úplne vulgárne, primitívnym spôsobom, on ich normálne že oklamal. Vieš? A to je jedno teraz, do, do čoho to budeš baliť, že v ňom sa ozvalo svedomie alebo čo. On ich proste oklamal v úplne zásadnej veci. A potom, keď toto opisoval, hej, naozaj posledná veta, na tej tlačovke a dostal sa k tomu, ako on počul hlasy a teda späť vzal svoju demisiu, tak oni tam spontánne začali mu tlieskať a vo mne zase niečo umrelo, nejaká nádej proste v čokoľvek. Dobre, že si tam slzy neutierali, že vlastne aké je to úžasné a dojemné. Ke, pozri, takto keby hovoril o tom, že počul ten hlas v hlave, tak by to bolo medicínsky závažné. On tvrdí, že počul ten hlas v telefóne. Počuť hlasy z telefónu zase nie je úplne neštandardné. A keď je to tvoj vlastný hlas? E, ja som tiež rozmýšľal, že keďže hovoril o tom, že mu to povedal človek, ktorého si on naozaj nesmierne váži, že či si to on ráno nenahral do toho mobilu a potom či si to nepustil, vieš, ako zvukovku, že Igor neskláňaj sa pred mafiou a on teda späť vzal tu tú, tú, demisiu, že, že, v jednom okamihu ju kancelár mal v ruke a v druhom, bola, v druhom zlomku sekundy bola späť vzatá náhle. Na super. ale, ale nemusíme to až tak zbytočne opisne, pretože charakter tohto celého sa úplne dokonale manifestoval v tom, čo povedal Boris Kolár následne na to, že priamo v pléne, že on má pocit sprostredkovanej hanby. Rozumieš, Boris Kolár mal pocit hanby. A teraz si spomeňme, že pričom všetkom sa Boris Kolár nehambí. A uh, pí písa písanie si s neplnoletými dievčatkami, uh, erotické hádovanie sa, vypisovanie si stranskou, počet máte k deti ani neriešim, lebo to zase podľa mňa tomu aj tak veľa ľudí závidí. A že to sme ešte neboli pri to, to sa na Slovensku neberie ako hamba. Ne, bávame sa o tých veciach, ktoré sú v podstate, že, že sú hanebné, nie sú úplne nelegálne, sú niekde v šedej zóne. on sa, Uh, búračka cez lockdown uh, s kamarátkou, ktorej šiel do lekárne po lieky na služobnom aute. Za nič z tohto sa nehambil, ale za toto sa už hambil aj on. A treba povedať... A to teda, tak ti poviem, že keď sa so za teba hambi Boris Kolár, to je, že už by si sa podľa mňa nikdy nemal ukázať na ulici. No, to som chcel povedať, že to bola rozprávame o Borisovi Kolárovi a bola to jedna vlastne z najrozumnejších, najpríčetnejších vecí, ktorý, ktoré v ten deň v parlamente zazneli. Vlastne si nič iné nemohol povedať, len prikývnuť, že no áno. A, a ešte sa dokázal napríklad normálne ospravedlniť bez toho Matovičovského, že ak sa to niekoho dotklo, idiota, hej, tak ja sa mu idiotovi ospravedlňujem. Boris Kolár napríklad opäť a asi budem pokračovať v tom ďalej, opäť sa prejavil vlastne ako jeden z mála a, a nech mi ruka zdrevenie alebo tak, keď je to nelegálne, vlastne, že normálnych politikov v tom... <laughs> Aj ja sa trochu hambím to rozprávať, ale proste v tom technickom výkone on sa vlastne správa príčetne. A to opäť teda, potvrdilo to aj to, ako sa správal uh, po odchode z prezidentského paláca. Neviem, či si počul tie jeho vyjadrenia, a asi áno, isté, isté. keďže si počúval uh, včera, Myslím, čo hovoril Obaja dlho hore. Áno. A on úplne jednoznačne povedal, že tu nie je čo vymýšľať, voľby musia byť a majú byť čo najskôr. A z toho, čo rozprával teraz budeme pekne rozprávať o pani prezidentky bez akéhokoľvek ale, bolo zrejme, že ona im tam musela veľmi jasne nakresliť mantinely a mapu, čo majú teraz robiť. Lebo ja si viem predstaviť, že tam nejaký ozembuch, prepitujem, predseda vlády, sa bude tváriť, že vláda sa nám nerozpadla, to totiž doslova aj povedal a bude si predstavovať, že my teraz budeme akože vládnuť ďalej, ako keby v sa nekomal. Len sme prišli od demisiu, ale čo? Veď kým sa nenajde nejaká... A pani v paláci nám to bude podpisovať. A páni v paláci nám to bude predpisovať, ona nebude mať tú drzosť, aby prišla s nejakou svojou mýtickou úradníckou vládou, lebo by sme ju, ja neviem, zažalovali. Prezidentka niekde. to zahrala brilantne, lebo to je úplne jasné aj z kontextu toho, aj, aj vlastne práve čo u Janky Dibákovej, keď bol večer Boris Kolár v štúdiu, to, bolo, on, on to vlastne jasne pomenoval, že ona konečne zahrala tú hru tak, ako si to predstavujeme u hlavy štátu, si ich tam posadila a povedal, že dobre chlapci, máte dve možnosti. Dovládnete v demisii do predčasných volieb, ktoré budú že v najbližšom možnom termíne, alebo vám tam natlačím svoju úradnícku vládu, aby ste ktorá, to že... ktorá tak isto nebude mať dôveru ako vy a v takej istej demisii dovládne tak dlho, ako vám to bude vyhovovať. To neviem, či už takto dopovedala, ale áno, presne. Ten... To vyplýva z áno, toho. Áno, to, toto je tá koncovka toho, že proste vláda bez dôvery môže existovať len veľmi kratučko. A... No, kým ju toleruje parlament. Kým ju nejakým spôsobom bude tolerovať parlament, ale je proste nevyhnutné, aby doviedla uh, krajinu a, a ten parlament do volieb. Toto podľa mňa prezidentka zahrala... Uh, správne a jednoznačne. Boris Kolár to očividne pochopil, ale nie všetci. Už sa proste objavujú hlasy, že a čo keby sme to v tom parlamente poskladali nejak inak, možno aj, aj rovno s Eduardom Hegerom na čele znova a opäť požiadali dôveru vláde. Toto je to, to, akože na, odôveru parlamentu. To, Zas mi z toho horia obvody, že, že budú, bude treba tých ľudí z toho vyviesť. Počúval som Richarda Sulíka vlastne v tej relácii, čo on tam rozprával a, a, jemu fakt nie je pomoci. On je, on je domotaný jak dve kila oravských korbáčikov. On, on, nevie, odkiaľ ide, kam vedie, prečo to robí. On len vie, že asi by mal robiť niečo a vždy toto je niečo. No už e, nemôžeme dosť často pripomínať, že Igor Matovič a Richard Sulik si jeden druhého zaslúžia v plnej miere, iba my si ich nezaslúžime ani jedného z nich. A že jediným výrazným zapamätateľným politickým úspechom Richarda Sulika je to, že doviedol do veľkej politiky Igora Matoviča. To bol jeho najväčší politický počin, ktorý kedy dokázal. A to, čo on včera že blúznil po celý čas, že ako oni nechcú predčasné voľby a že sa tam bude skladať nejaká nová 76-ka, to bolo tak bizarné, že ak si do včerajšieho dňa niekto... do včerajšieho dňa si niektorí ľudia mohli legitimne myslieť, že Richard Sulík je taký bystrý, inteligentný, pragmatický človek, ktorý možno nie je úplne sociálne zručný, ale že je to nejaký technokrat, ktorý do tej politiky patrí. Ak si to ešte niekto myslí po včerajšku tak by si zaslúžil 200 rokov vlády Igora Matoviča s Richardom Sulíkom. Vidíš, ja asi mám stále trochu ten kryštál, lebo ja si chcem myslieť, že Richarda Sulika, že to nemá z vlastnej hlavy, ale že ho do toho tlačia nejako okolnosti, že on strašne nechce, aby mu opäť nejak prischlo, že proste zničil tú vládu a že to znamenalo predčasné voľby, že možno aj v klube tam má ľudí, ktorým by sa to veľmi nepáčilo, tak preto proste musí to takýmto spôsobom splietať. Ale aj tak je to hrozná hamba, nemá to žiadnu logiku. Ja si predstavujem, že ako si to akože predstavuje. Veď klub sme rodina. To treba povedať, že tam niekoľko poslancov vyjadrilo tiež nedôveru vláde a tí teda nevyzerajú, že by sa to nejak zmenilo, že by zrazu potom chceli niekomu dávať dôveru, nehovoriac o tom, čo hovorí Boris Kolár, čiže v podstate tento klub si môže škrtnúť, asi nebude prizývať k spolupráci ani, ani s poslancov za Smer, alebo teda odídencov, ktorí sú v hlase a 47 členný klub Olano, veď neviem, či si pozeral sociálne siete včera, alebo však aj na tej tlačovke, však oni kričia na SAS a Richarda Sulíka, že sú skorumpovaní, mafiáni, vidíš, k tomu sa musíme ešte dostať. Čiže, na, naozaj hrubé, odporné na obvinenia. A on hovorí, že a tak prečo by sme to s nimi že akože znova nezlepili. To, to. Ja hľadám slova. To je, že čo sa ti musí diať v hlave, aby... Nič, si bol to je to. V hlave sa ti musí diať, že nič. Tma. Vymetené a telo cvične po spartaké Toto je Richard Sulik, naozaj naozajstný. A včera už sa dostal do tej situácie, že už sa to nedalo ofejkovať, lebo on má tak dobré spoločenské vystupovanie a dobre mu to rozpráva. On, on má taký taký svojský šarm, takú charizmu. Niekedy ktorou, taká kombinovaná s takou istou aroganciou, ale niekedy ale, vie ustražiť tú hranicu, že vlastne je to sympatické. Áno, ale, ale to je všetko, tam nič iné nie je. Naozaj, žiaden Excel, Excel je veľmi sofistikovaný nástroj. čot v najlepšom prípade. A to ešte taký pokazený, sem tam chýba nejaká gulička na ščote. Včera sa to ukázalo v plnej miere, Noce, keď tam začal blúzniť o tom, že oni nechcú predčasné voľby a že tam ešte treba skúsiť zlepiť nejakú novú 76. som si povedal, že áno, konečne Richard Sulík naplno preukázal všetky svoje politické schopnosti. V tomto okamihu mu už ani nevieš mať za zlé že ako predseda parlamentu sa chodil radi s Marianom Kočnerom o tom, ako robiť politiku, alebo koho zvoliť za generálneho prokurátora, alebo že si u neho nechával lustrovať ľudí, lebo Marian Kočner ho prevyšoval, že o, o celé rády v čomkoľvek, o čom mohli diskutovať, čiže on sa naozaj mohol cítiť ako so svojím mentorom. V tomto okamihu je to jasné, že on, on, on za to nemôže. Toto je jeho strop, on to možno myslí dobre, naviac nemá a bolo by milé, keby sme sa aj s ním mohli rozlúčiť do ďalšieho volebného cyklu. Ja by som ešte pre diváčky a poslucháčky, ktoré to nesledovali, aby, aby som vykreslil celú absurditu tej situácie, by som dodal, že on úplne otvorene rozpráva, že vlastne oni majú ambíciu alebo úvahu, že tie predčasné voľby budú blokovať, lebo na to, aby si si k tomu otvoril cestu, teraz potrebuješ získať v nejakom bode 90 hlasov. A, a normálne sa otvorene vlastne prihlásil ku klubu OĽANO, 47 člennému, že keď dáš dohromady poslancov OĽANO a SAS, ktorí keď sa proste spätia, tak, tak proste tu 90, 90 proste, že technicky žiadnym spôsobom nenarátaš. Čiže on sa ako keby prihlásil k spojenectvu s nimi, že udržiavajme asi vládu bez dôvery Eduarda Hegera, alebo opäť podotýkam, že, že nič z dôverov tam proste nezlepíš. Takže teraz ide o to, aby nejakými kanálmi sa aj do klubu Oliano, aj do klubu SAS dostal henten odkaz uh, prezidentky, že nie, väčšinu nenájdete, to pochopia a ja nebudem tolerovať do aleluja menšinovú vládu. Teda, nie, menšinovú vládu bez dôvery, ktorej bola vyslovená nedôvera v parlamente. Ja si myslím, a snáď že to nakoniec pochopia. Ten, Som tento gordický úzol už že... rozsekla podľa mňa prezidentka včera naozaj, keď im jasne vysvetlila, že čo od nich očakáva a čo urobí, ak nebudú poslúchať. E, vieš čo, toto zatiaľ... v Voka... okamihu, kedy by odvolala definitívne vládu Eduarda Hegera a vymenovala svoju úradnickú vládu, ti garantujem, že celý klub Oľano bude hlasovať za predčasné voľby. No, ja len chcem veriť, že to pochopia pred tým, ako ona by musela pristúpiť k takémuto naozaj veľmi neštandardnému. E, kroku. Je, roz... ja si nežalám, aby... tomu budú, ale mohli by to hrať tak, aby mohli ukazovať prstom, že zlá prezidentka nám tu urobila liberálny a preto sme už museli aj my hlasovať za predčasné voľby. S týmto by som ja trochu rátal. Včera ja, ja je mohol Eduard veri... Heger slúbiť čokoľvek, lebo my vieme, že on slúbi... on ja... nesľuboval, nič ale... re re Respektíve, od neho nikto nič neočakával, je mu len oznamovali on posol... včera v paláci, ale ja si myslím, že toto tvrdo narazí na Igora Matoviča a na, na jeho lojálnych ľudí v klube. Uh, on, s... lebo takto, že... Teraz Igorovi Matovičovi pravdepodobne treba rátať s tým, že Igorovi Matovičovi teraz prepne a začne robiť čudné veci. Nebude sa správať normálne, áno. Čiže to, to, čo sa dialo doteraz, bola jeho norma. A možno nie je tvoja, nie je moja, nie je, nie je taká tá všeobecne akceptovaná, ale to bola norma Igora Matoviča. Po včerajšku on sa prepne do úplne iného módu. A pôjde úplne iný level. Tam vidím len dve možnosti, že buď odíde za medveďmi a už o ňom nikdy v živote nebudeme počuť, ale tomuto nedávam veľkú šancu, alebo pôjde úplne, že by turbo a bude robiť také veci, o ktorých sa nám ešte nesnívalo. A toto je ešte len taká, že politicky v podstate dobre predvídateľná perfidnosť, že uhráme to tak, aby sme mohli ukazovať na prezidentku, že to ona je zlá, ona nás prinútila urobiť predčasné voľby. A na, na, na toto príde dokonca aj Igor Matovič, že sa to dá hrať takto. Budem do tretice obvinený z vlastníctva kryštálu, ale chcem veriť, že takto ďaleko to nedôjde, že aspoň nejaká časť klubu Oľano dáli, proste všemohúci, povie, že takto sa to hrať nebude. Ako tam e... majú oni tú platformu? je tú... Občiansko-demokratická platforma si hovorí. E, to Má nejakých ty... 10 alebo koľko členov. E, Liberálni e, pučisti. E, f záleží, ako to nazveme. Podľa mňa v SAS to pochopia o niečo skôr, takže vlastne už aj, aj bez OĽANu máš akože vlastne ústavnú väčšinu. V SAS by sa tá úradnícka vláda v zásade aj páčila, v tom je problém. Oni sú čokoľvek, len nie, že... inak, to, toto je inak ďalšia vec, čo sa mi povedal. Richard Sulik to niekoľkokrát po, povedal, že my sme chceli zabrániť skoršiemu návratu Roberta Fica. Akože chceli zabrániť návratu Roberta Fica k moci, alebo len skoršiemu návratu. Lebo či sa vráti Robert Fico o pár mesiacov skôr, alebo neskôr, je v podstate... Aže, pardon, mne je to úplne jedno. Richard Culík možno neviem, že nemá dostávaný ranč, alebo že... Malé, potrebuje na nejaký termín? Áno, potrebuje pár týždňov na ale podľa mňa to, to je z praktického hľadiska úplne jedno. Tiež ma zaujalo, že tam nezabudol povedať toto, že, že včasnejšiemu alebo, alebo niečo také. No chcem veriť, že, že k tomu proste nedôjde. Že to nedôjde tak ďaleko, aby prezidentka musela vytiahnuť tento atómový kufrík pomyselný, nedoslovný ako mám ja. A že by musela takýmto spôsobom poslancom Oľano, alebo teda členom vrátane aj napríklad predsedu vlády a ministra financí, takto im dať najavo, že, že to je proste, že koniec, vy nemáte dôveru. To tu sme proste, že skončili. To je, to je úplne zásadná vec pre vládu. A to, že ak sú oni bez dôvery, že je vlastne jedno, aká vláda bez dôvery. Presne bude tak. vláda. Podľa mňa takýmto spôsobom in to ona povie, že ak, ak má byť vláda bez dôvery, tak to ja tam môžem mať hoci akú inú. A dokonca tá prvý mesiac, tá, ktorú vymenujem, ešte vlastne, nie, že bude mať dôveru, ale nebude jej vyslovená nedôvera. Ke keby chcela byť veľmi zlá, ešte jej mohla povedať, že a viete čo, a ja tam teda vymenujem takú vládu, že v nej bude Šimečka, Nikolsonová, že za radom, že úplne najliberálnejšie, najprogresívnejšie mená. Sice tým by si samozrejme nahrala ich konšpiračným teóriám o liberálnom puči. No toto to, podľa mňa nie je úplne dobrý nápad. Ako vtip je to. Akože ale, úplne výborné, ale... Ale viem si predstaviť, že by sa chlapci odkrvili v tom okamihu, keby im niečo také povedala. Ja si inak viem predstaviť, že keď, keď nebude naozaj iného riešenia, podľa mňa dokážeš pozbierať normálne príčetných odborníkov, ktorí budú kúriť a svietiť na tých jednotlivých ministerstvách. A dokonca, keby si už chcel že veľmi špekulovať a veľmi strategicky myslieť, keby sa prezidentke podarilo uhrať takú úradníckú vládu, a, a, už teraz by to bolo z jej strany legitimné, hej? Lebo, le, lebo normálne ju tam natlačiť na silu proti vôli všetkých, že to nie, ale ale v tomto okamihu, keby oni nedodržali ten záväzok, že ísť čo, na čo najrychlejšie predčasné voľby, tak toto je úplne legitimné rozhodnutie. A si predstav, že by poskladala vládu takých odborníkov, že len pár mesiacov by sa ľuďom v tejto krajine že uľavilo. Lebo iba, že kľúd a fungujú veci, aspoň v rámci možnosti, vie si predstaviť, ako by stúpla jej popularita do ďalších prezidentských volieb. Podľa mňa už trochu príliš vymýšľame, pripúšťam, ale záleží tam, kto na by na ňu jej akým spôsobom som... hulákal. Podľa mňa ona toto na, naozaj úprimne nechce, aj, aj celkovo s tým... To bez pochyby, veď ona jasne povedala, že ona nechce úradnícku vládu. Ten... Kto by chcel nie zodpovednosť za akúkoľvek vládu v tejto situácii pre Boha? V zásade vidíš, tá parola s atomovým kufrikom je ešte o niečo výstižnejšia v tom zmysle, že to máš používať ako teoretický koncept. A akože ani by sa o tom nemalo radšej príliš veľa rozprávať a ja nie som šťastný z toho, že sa o tom vôbec rozprávame, ale je naozaj veľmi neželateľné, aby si to naozaj používal ten takto, atomový kufrik. Pozri, kufríkum. v konečnom dôsledku, keď si to vezmeš čiste pragmaticky, že technokraticky. V podstate ty máš na výber medzi dvomi vládami bez dôvery, úplne katastrofálnou, že šialenou, zmagorenou, nepoužiteľnou a nejakou takou, že technicky funkčnou. No čo si vyberieš? Ja som v tomto taký starosvedský. Myslím ako, že pre dobro národa, lebo, lebo tu už nemáš, že, že principiálny rozdiel medzi dvomi vládami bez dôvery. Nejaký je, to sa, sa nehrajme na slepú babu. My vieme, že tá vláda Eduarda Hegera vznikla na základe parlamentných pomerov. Ale túto legitimitu stratila definitívne po včerajšku, ona ju už nemá. Ona nemá dôveru, ale vieme, z čoho, akým spôsobom vznikla. Aspoň proste nejaký typ to... No legitimity tam akože je ten, v, tom, v tom pôvode, spôsobe, akým vznikla. Nie je úlohou prezidentky tvoriť vládu. Akože to, je, to je vec, ktorú máme si neželať. Ona, ona môže niečo brzdiť, môže nastavovať nejaké limity, môže vláde bez dôvery dať najavo aké sú je mantinely, ja, ale nemajú proste tvoriť. Rozumiem, čo ale hovoríš. Máme tam negatívny príklad od bratov Čechov, keď Miloš sa týmto spôsobom udržiaval pri živote že úplne šialenú vládu. Čiže áno, principiálne je to zlo, pretože závisí výhradne od osoby prezidenta, že či sa potom s takou vládou dá žiť alebo nedá žiť. Lenže v konkrétnej situácii máme vládu, s ktorou sa naozaj nedá žiť. Of tak zase trochu žijeme. Hej? To zase čiže ako... aj keby sme na miesto nej dostali inú vládu, s ktorou sa nedá žiť, tak sa nič tak veľmi nezhoršilo. Že... Tak horšie už nevie byť, ako je. Hej, ale nastavuješ precedens, ktorý môže mať veľmi neželané následky. Ja by som sa toho precedensu na, naozaj zdržiaval. Je to... Rozprávejme sa o tom radšej je... len v akadémickej to... rovni. Je to ústavná možnosť. Čiže keď tam bude iný typ prezidenta, tak sa to bez ohľadu na to, že či teraz Zuzana Čaputovna nastaví alebo nestaví precedens, sa to stať môže v budúcnosti. Pre týmto nie sme chránení. ale zvyšuješ tú pravdepodobnosť. Toto je asi všetko, čo k tomu mám. Ešte, nápadlo mi ešte, lebo trochu sme to zakecali, toho Igora Matoviča, ktorý na tlačovke hovoril dá sa to premostiť, o... lebo vlastne on Myslíš, ako keby už že on má dôkazy o e, korupcii Richarda súlika tože že veľkého rozsahu alebo závažnej korupcii, niečo také, Richarda ktoré Sulika, zverejní počas, počas predvolebnej predvo... kampane. Čiže na neč... poviem jednu vec, že čiže to vyzerá ako keby aj Igor Matovič rátal, že bude čo skoro predvolebná kampaň, takže môžeme sa nádejať, že bude to mať normálny priebeh. Ja k tomuto chcem podať niečo iné, že Igor Matovič tým pádom, že neoznámil závažný trestný čin čiže ak niekto, kto je orgán činný v ústav v trestnom konaní počúva tento náš podcast, ja sa nepochybujem o tom, že aspoň jeden taký človek sa nájde, či je to policajný vyšetrovateľ, či je to prokurátor, kdekoľvek na Slovensku, prosím vás, berte to ako podnet. Poprvé, Igor Matovič má závažné dôkazy o, alebo má dôkazy o závažnej korupcii Richarda Sulíka. To by ste mali vyšetriť a rovnako by ste mali vyšetriť, že Igor Matovič neoznámil trestný čin. Je, pre mňa to, že sa ho chystá oznámiť v predvolebnej kampani, že namiesto toho, aby s tým šiel na policiu, to ide nabíjať do volebných hovnometov, to, je už len ďalší dôvod, prečo sa rozlučiť v ďalšom volebnom cykle aj s Igorom Matovičom. A to naozaj, že navždy lebo toto už nie je, že boj proti mafii, toto sú mafiánske praktiky v politike, proti ktorým on tvrdil, že bude bojovať. Tam je ešte jeden aspekt, totiž on ako keby hovoril, že T teraz predstierajme, že tie dôkazy má, ja si myslím, že, že, že nemá, že trepe dve na tri, ale predstierajme, že ich naozaj má. No, počkaj, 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 Čiže... počkaj, lebo Igor Matovič niekedy hovorí aj pravdu, vtedy, keď mu to vyhovuje. A my nevieme, že či teraz... Nevieme najisto, že klamal. Ja ti rozumiem. Boli by sme radi, keby klamal. Aj to nie je úplne nepravdepodobné, že klamal, pretože neklamal prvý, druhý... 200 ani 2000 krát. Dokonca je podľa mňa oveľa bežnejšie, že klame, ako že hovorí pravdu. Ale keď mu to vyhovuje, on vie povedať pravdu. Neodpisoval by som to úplne. No, ďakujem. A, a teraz to aj dopoviem. <hým> predstierajme teda, že naozaj, alebo predpokladajme, že naozaj hovorí pravdu a on tým v skutočnosti hovorí, že keby Richard Sulík sa s nimi podielal, ale nie, že podielal, keby im umožňoval ďalšie vládnutie, tak on by tieto informácie o závažnej korupcii Richarda Sulíka, že on by ich nezverejnil. Že on by... A, a toto, a toto hovorí človek, ktorý tu posledný týždeň niečo rozpráva o politickom, akože kupovaní poslancov a vydieraní a neviem čo. Toto neviem interpretovať inak ako pokus kúpiť si v parlamente hlasy výmenou za to, že... že že umožním eh, buď ďalšie korumpovanie alebo netrestanie naozaj rozsiahle korupcie, vlastne ktoré existuje. či vydieranie v takejto forme rozmýšľam. To je, vieš, čo to by som nechal na očeteka, nech už si to naformulujú, ako chcú. Ono sa to vlastne aj nemusí vylúčovať, vieš to v eh, Ale v našom jazyku tomu ne, hovoríme toto metóda toto cukru nepl a biča. Toto neplatilo vo vzťahu k Richardovi Sulikovi, on to ešte hovoril poslancovi Krošlákovi, že mu posiela nejakú sms že majú kontaktovať policajtov. A to si nechal nejak skoro tri roky pre seba, namiesto toho, aby to riešil ako ústavný činiteľ, v tom čase dokonca predseda vlády, lebo však to bol poslanec pôvodne jeho, nie potom koaličného partnera, ešte pôvodne to mal byť poslanec SAS. A teraz je to tuším už poslanec hlasu, či chce byť poslanec hlasu. On je v klube Sme Rodina a rozpráva sa, že by chcel... Čudoval by som sa Petrovi Pelegrinu, keby sa ho dotkočil čo je len trojmetrovou tyčou. Je to, ale toto je naozaj to je tak bizárne, že v podstate Igor Matovič tým, ako sa snaží obviniť druhých, že sám seba, že usvedčuje stresných činov. Stresných činov, to je jedna vec. A, ja, keďže som skôr politický človek, tak, tak mňa na tom fascinuje, že on, ak si niekto nevšimol tie uplynulé tri roky a že teda Oľanu a Igor Matovič spreneverili v zásade všetkému, na čo dostali mandát a prečo ich ľudia zvolili, tak toto je ďalšia zo 900 asi piata vec, kde sa že spreneveril tomu mandátu, že ísť po politickej korupcii, proti zneužívaniu moci, proti, jej to, proti tolerovaniu zneužívania moci výmenou za nejaký svoj komfort a tohto všetkého on sa zjavne dopustil podľa svojich vlastných slov. A napriek tomu nekryčí, že treba okamžite uh, usporiadať voľby. Že, že tu sa parlament ako taký vlastne spreneveril uh, tomu mandátu, ktorý dostal od voličov a treba to čím skôr ukončiť. Aj keď, on, aj keď rozpráva, on že, že sú tam kúpení poslanci. On vieš? hovorí pravý opak, že oni predsa nepodľahli vydieraniu nejakého poslanca borguľu, ktorý má problém, že proti nemu vedú nejaké trestné stíhanie a on chcel, aby odvolali ministra Mikulca a keď nie, tak teda nebude hlasovať s nimi. Inak to, to, to je veľmi pekné, že naozaj vlastne, že koaliční poslanci hlasovali proti svojej vlastnej vláde, ale jemu nevadilo byť v koalícii s koaličným partnerom, ktorého poslanec vlastne dlhodobo konzistentne hovorí, že psou povinnosťou ministra vnútra je zdvihnúť telefón a zavolať policajtom, aby mu dali pokoj, lebo on je ich človek. A on chcel s týmito ľuďmi, že Boris Kolár a jeho ľudia, bojovať proti máfii. To, no, toto to... podľa mňa ani toto mu neuveria ani jeho dcery, toto mu ani Paulinka neuverí, že on chcel bojovať proti mafii. Môže on to tu rozprávať, že ak on holými rukami bojoval proti mafii, sa včera som niekde zachytil... Ne, ne, neviem, či to nebol politolog, ktorý sa vyjadroval pre nás, pre televíziu. Ja mi to hrozne vyrušil, keď hovoril, že Igor Matovič bol dobrý opozičný politik, pretože kričal vtedy, keď ostatní mlčali, alebo, alebo nejak takto to formuloval. A menej toho úplne utrhlo dekel, pretože Igor Matovič, on nikdy neprišiel ani v opozícii so žiadnou kauzou, že s ňou prišiel. On, okrem toho, keď potopil Radoslava Procházku, ale, ale inak je, on vlastne... Ešte len, aj Ficové účty v belizejských bankách. Kto to síce ktoré sa síce ale... nepotvrdili. Áno, tam si môžeme byť skoro istí. Už dnes, že klamal, lebo z toho sa nepotvrdilo nič. Ale on naozaj, on si prečítal noviny a keď sa mu tam páčil nejaký titulok, tak si ho nalepil na transparent a išiel robiť niečo kreatívne niekde na ulicu alebo do parlamentu, ale on, on predsa neotváral kauzy. Hej? Že to on, bol iba, on bol iba, že kreatívny šašov, krikľúň, kľúň, ale to nie, že on tu reálne proti niečomu bojoval, on potreboval byť viditeľný, to bolo celé. Čiže No dobre, ale veď ľudia mu uverili, že on bude bojovať proti mafii, tak... No, si na to sami... Ty, uh... ty, si, ty si tak nejak sugestívne povedal, že, že mu už nikto neúverí, že je bojovník proti mafii. Tak to ja... Viem ti vymenovať desiatky poslancov, Oliano, ktorí tomu zjavne dodnes do hĺbky duše veria. Lebo hen také škandalózne veci... Tak si čo zaujem, záujem, aby to uverili. Vieš čo, mohli by to rozprávať iným spôsobom, ako to rozprávajú. Hento keď vidím, to naozaj... A nechcem tu teraz že preháňať, ale má to naozaj parametre politickej sekty, čo oni tam stvárajú, že oni už musia byť naozaj... Um, tak zbrajnvošovaný, že do nejakej miery proste oni tomu Igorovi Matovičovi veria, že naozaj ho na rozdiel od 98% obyvateľov Slovenska nepovažujú za zákerného, zlomyselného, klamárskeho, psychopatického sadistu, ale za človeka, ktorý to v zásade myslí dobre a trochu sa mu ubližuje. Pri najmenšom toto si myslí a pravdepodobne niektorí aj niečo horšie. Podľa si myslím, že sa mu veľmi ubližuje... No však to je to, je to horšie, hej, že, že ty ho nejaká časť vidí naozaj ako toho bojovníka s holými rukami proti hydre mafie. E, pri tom, toto všetko sa naozaj dalo predvídať. E, nikto z nás ešte netušil, že Igor Matovič raz bude predsedom vlády. Ja som si ho tak, ja som si všímal, odkedy prišiel. Na, naozaj, lebo však on, Richard Sulík, ako taký somárik, ho na vlastnom chrbte dotiahol do parlamentu. E, Matovi z neho okamžite zoskočil, kopol ho pod chvost a išiel si robiť svoje. E, pre mňa bol čitateľný hneď na začiatku pomerne jasne, že čo je zač. A ja som, ak budeš mi veriť, naozaj on ešte, dokonca ešte stále bol, myslím, v tej sáske. Akože v klube. Ako v klube. Ja som už vtedy normálne mal z neho strach. Som to niekde aj verbalizoval pred nejakými svojimi priateľmi, že tento človek je nebezpečný. Prečítajte si fakt tie jeho stĺpčeky. s ním ešte raz si na, na Slovensku užijeme, že strašné problémy. A niekto z nich povedal, že neblázni, ja som strnavý, ja ho poznám, že to, to je bezvýznamný šašo, že to, to vyšú mi po tých 4 rokoch zabudne, že existuje. Naozaj, že inštinktívne som to z neho cítil a potom, keď som... Ty, ty, asi nechodíš veľmi na také komiksové filmy, ale... To naozaj nie. Je taký ten, že Batman, kde je... Ale Joker ako postava ti asi niečo To, to som dokázal zachytiť aj ja. To je aj. takéto arci zlo u Batmana. Je tam taká scéna, kde Joker sedí v nemocnici so svojím oponentom, ktorého vyhodil do luftu, teda vyhodila jeho frajerku do luftu a ten má už spálenú polovicu ksichtu a a Joker mu tam vysvetľuje, že plán, že aký ja mám plán. Ja som len pes, ktorý naháňa auta. Čo by som si počal s autom, keby som nejaké chytil? A to bol úplne ešte aj ten výraz tváre, hral to Heath Ledger, že to bol naozaj, že jeho Aha, ja, že Jack Nicholson, toto som životný, životný vrchol, krátko pred smrťou, ako naozaj famózny herecký výkon, aj keď v tomto pokleslom žánri. A ešte ten výraz tváre mimika, gestika naozaj veľmi pripomínala Igora Matoviča, no, napriek tomu, že je tam hrozne zmaľovaný. Aj z iskrou psychopata v oku, ako by povedal kolega Šuc. Áno, iste. On, on potom tu nemusí komplet celú vyhodiť do luftu, len tak, aby bola sranda. Uh, a po voľbách som si presne to... To, to mi náskočilo, ja som už dávno pred nimi, že teda práve to video som veľmi často, sp existuje na YouTube taká krátka sekvencia práve toho jedného dialogu, ktorý som až opakovane spájal s Igorom Matovičom, mne to prišlo veľmi výstižné a nakoniec aj mnohým iným. A prvé, čo mi náskočilo po voľbách do hlavy, že teraz sa Igor Matovič zahryzol do toho zadného nárazníka a on ho nepustí. Si, a bude nevie, sa ho držať, kým ho to na tej ceste neutlčie na smrť ale nepustí. To bolo úplne jasné, že on nebude schopný vykonávať moc, ale nepustí ju. Lebo to je skvelá, skvelá Preča, že on je zahryznutý v tom zadnom nárazníku a že to tam lieta a všetko sa hýbe a robí to rachot. Čiže preto ani ne, ne, nemá zmysel, podľa mňa, že sa pokúšať, nejaké, že racionálne hodnotiť jeho kroky. Pokiaľ sa budeme zameriavať na to, že budeme predvídať, že čo môže urobiť najperfidnejšie, čím môže zraniť najväčší počet ľudí, ublížiť najväčšiemu počtu ľudí, a ako môže spôsobiť najväčší rozvrat, najväčší chaos, najviac utrpenia, najviac bolesti, tak to je pravdepodobne tá cesta, ktorou sa on vyberie. Tam by sme sa mohli blížiť k tomu ano. scenáru, ktorý nás čaká. Fuh, už to máme všetko. Uh, Lebo... uh... Môžeme si ešte zapredvídať, že ako to dopadne. Ja si napríklad skúsim typnúť. Ľudia majú radi tieto špekulačky. My ako komentátori až tak veľmi nie, lebo tam je najväčší priestor no. na to, že už sa veľmi krátkom čase sa ukáže, ako veľmi sme boli mimo. Vidíš, tu, tu si môžem nasypať popol na hlavu. Ešte si budem robiť samozrejme takú väčšiu revíziu svojich predpovedí, čo sa týkalo tejto vlády, ale na jednu dôležitú si pamätám, a to som krátko po voľbách a utvorenie vlády písal, že nerobte si ilúzie, že budú nejaké predčasné, alebo v ilúzie, alebo katastrofický scenár pre niekoho, že budú predčasné voľby, lebo tá, vláda, tá, tá väčšina je taká obrovská, e, dá sa aj bez niektorej z tých koaličných strán, vlastne bez troch z nich, e, by sa dalo vládnuť, že to je, to je vlastne nemožné to proste zlikvidovať a je zjavné, že som sa mýlil, takže v tomto IC si e potom má hlavu... Sme sa mýlili do nejakej miery, objavne ja sa tiež... Ešte som chcel dopovedať, že naozaj tu mi zlyhala predstavivosť, ako veľmi intenzívne sa dá pracovať na likvidácii tej vlády a koľko veľa ľudí ti v tom bude asistovať, napriek tomu, že to je vlastne proti ich záujmom. Teraz mám na mysli okolie Igora Matoviča, ale vlastne aj Sasku, ktorá ho nechala, aby metastázoval do nejakých rozmerov, kým sa zbadala a tak ďalej. Prepač, čo, hovor. Napokon aj prezidentka, ktorá vymenovala 1. aprílovú vládu, napriek tomu, že si mohla určiť podmienku, že v tej vláde nebude ani Richard Sulik, ani, ani Igor Matovič iste neniesie za to ona nejakú teraz že závratnú politickú zodpovednosť, ale ona vtedy odmietla hrať hru a ja si to pamätám, vytkol som jej to vtedy a budeme jej to pripomínať. E, ale ja som mal vlastne podobnú chybu v úsudku, alebo teda s podobným výsledkom, ako tým nejaké sa pýtali ešte pred nejakých maďarských médií, napríklad, že či si myslím, že táto vláda dovládne do riadneho termínu volieba alebo nie. Ja som vždy hovoril, že keby som mal staviť peniaze, stavil by som ich skôr na to, že dovládnu. Nie preto, že som si nejak analyzoval, že aká je závratná veľká tá väčšina, ale preto, lebo som si myslel, že všetci tí ľudia, ktorí sú účastní tohto projektu, sú a priori do tej miery e, buď politicky úplne tupí, alebo sú natoľko oportunistickí, alebo sú natoľko gaunery bez zábran, že im vlastne bude úplne jedno, čo sa deje. Pokiaľ sa oni na tom osobne nejakým tom. spôsobom zahoja, tak to udržia za akúkoľvek cenu, im to úplne jedno. A v tomto som sa mýlil, lebo Igor Matovič dokonca dokázal naozaj, že zlomiť aj presne ten, že bezbrehy oportunizmus alebo úplnú tupotu a naivitu ľudí, ktorí boli ochotní s Igorom Matovičom do niečoho ísť, lebo na to už musíš mať nejakú mentálnu predispozíciu, aby si sa dal dokopy s niekým ako Igor Matovič. Nehovorím o tom, že vstúpiť na jeho kandidátku, to, to naozaj musíš byť buď, že úplný imbecil, alebo musíš byť, že úplne, že gauner bez akýchkoľvek zábran, alebo musíš mať, že neuveriteľne hypertrofované ambície, ktoré sú v priamej úmere k tvojim schopnostiam, čiže to je tá, tá prvá kategória, že tí hyperambiciózni idioti, alebo musíš byť, že totálny gauner, ktorému je úplne jedno, že za akú cenu sa on vyhojí, keď bude konzumovať moc, je mu jedno, že po ňom potopa spúšť koniec demokracie, koniec štátu, že jemu to za to stojí ale aj ísť s ním do akéhokoľvek politického partnerstva je podľa mňa rovnako problematické. A v okamihu, keď on deklaroval, že si berie na palubu Borisa Kolára, bez ohľadu na to, že ho matematicky nepotreboval, podľa mňa, že jediná príčetná odpoveď všetkých týchto lepšo ľudí typu Andrej Kiskár, Richard Sulík mohla byť len jedna, že dobre pán Matovič, ale bez nás že oni v Okamihu keď súhlasili s touto mezalianciou sa vopred naozaj odrovnali, odpísali a pre mňa to znamenalo, že títo ľudia majú také charaktery, že neexistuje, že by ich niečo mohlo odstaviť od moci, že oni znesú čokoľvek a ukázalo sa, že Igor Matovič dokázal zlomiť aj ich. A toto je, že obrovský výkon. To áno, ja by som to... Toto sú ľudia, ktorí by s Ficom alebo s Mečiarom vydržali bez myhnutia oka ne 4 roky, ale 40 rokov. Aby som to odľahčil, napadol mi k tomu taký môj obľúbený vtip. To, ako si rozprával o tom, ako vlastne oni ako ďaleko boli ochotní ísť za Igorom Matovičom vlastne až na politickú smrť. E, tak mi to pripomína jednu sc scénu so Simpsonovcou, kde Bart chce asi tetovanie, alebo aj na ušnicu, na ucho, alebo neviem čo a samozrejme mama mu to nechce dovoliť a on hovorí, ale proste aj Milhouse má tak ja chcem proste. A ona že keby Milhouse skočil do studne to by si tiež skočil? A on že... My ho skočil do studne vieš, a už bežal proste niekam von. No, takže toto tak vyzerá, že oni sa tiež strašne tešili, až proste skočia do tej studne za Igorom Matovičom. Veď ja ich ľutovať nebudem. Tak lebo si mysleli, že oni za ním skákali úplne vedome do žumpy, lebo uverili, že na dne žumpy sú zlaté nagety. Však možno niekto z nich aj nejaký vylovil. Niektorí bezpochybia. Ale mnohí sa pri tom utopia e, po zásluhe. budeme ich ľutovať, doprajeme im. Má teda špekulačka, že čo myslíš? Budú naozaj dojú na tie predčasné voľby? Som si tým skoro istý. Mám silný typ presvedčenia, že to dojú u nás Ja mám v sebe že veľkú nádej, e, že už teraz naozaj je ten Boris Kolár, už z toho pragmatického kalkulu, že každým ďalším dňom bude jeho situácia už iba horšia a nie lepšia, myslím, aj do nejakého budúceho volebného boja. A že aj Igor Mantovič už na ňom včera bolo cítiť, že on už začal vlastne volebnú kampaň v tom okamihu, a že on pochopil, že... Ale on to berie tak, že prehral toto kolo a idú do ďalšieho. Čiže on je presvedčený, že on ide znova vyhrať voľby a potom poskladať zase nejakú vládu. Čiže on už možno tiež stavil na to, že teda dobre, že nech sú tie voľby, lebo s týmito idiotmi sa nedá, tak si nájdeme nových, idiotov. Nových. Uh, ale na druhú stranu, ak to, lebo toto je pragmatický kalkul, ak zvíťazí jeho očarujúca osobnosť, on podľa mňa nájde viac príležitostí užívania si situácií a robenia zlá v tom, keď bude tú agóniu ešte naťahovať do nekonečna. Len podľa mňa na to nebude mať silu. Preto by som vypísal kurz 1,42 na to, že budú voľby do júna. Mne sa to zdá, že tie okolnosti jednoducho na to budú príliš tlačiť, aby sa to dalo urobiť akokoľvek inak. V to, v to dúfam. V tomto okambe je to naozaj tak, že pokiaľ Igor má to byť s Richardom Sulikom, povedia, že my nezahlasujeme za skrátenie volebného obdobia, respektíve už za ten ústavný zákon. A to stačí, že to neurobia a už sa to bude naťahovať. Hej, ale nebude sa to naťahovať dlho a, a tá koncovka bude vlastne veľmi rýchla. Ty na to potrebuješ v skutočnosti maximálne niekoľko dní. Keď parlament naozaj chce, tak on tieto veci urobí veľmi rýchlo a ja si myslím, že tak aj bude. Teraz možno, Ja si dokonca myslím, že do konca roka to asi vybavia celé. Že možno nie ešte do Vianoc, ale potom proste pochopia, koľka bie a budú to musieť urobiť, lebo aj rozpočet musia schváliť a to si myslím, že vedia, my... Je, že tak musia... vôbec nedostali k rozpočtu, čo no, tiež pozri... nie je úplne, že sranda, ale... <coughs> Ja som v tomto jednom som náchylný súhlasiť s SAS, že... Aj rozpočtové provírozórium a rozpočet niekedy vo februári by mohli byť menšia pohroma ako rozpočet Igora Matoviča. A preto to aj nebude rozpočet Igora Matoviča. Toto proste skončilo v tomto. Tak on sa dá zmeniť cez pozmeňovák ešte do značnej iste, miery. Každopádne je to 3,5 miliardová rezerva, ktorú si on chcel nechať, akože cash pre seba, ktorý bude on rozdávať, ako si zmislil. Však tiež si zrátal, že to by už mohol byť taký, že predvolebný rok a bude, treba rozd... bude si treba kúpovať hlasy občanov. No, tak tomu tam naozaj nikto nenechá. Myslím si, že tomu v tomto okamihu naozaj, že ani Boris Kolár mu za to nebude hlasovať, lebo však prečo, prečo by mu nechával takéto výhody. A možno, že to už nebude chcieť ani Igor Matovič, lebo si uvedomí, že to už bude nejaký iný minister financí, ktorý by tým disponoval. No ale až od júla. Ešte, ešte by teoreticky mohol aj on ten rozpočet stiahnuť. Kurka, mimochodom, a toto je taká technika, ale ktorú ovládaš lepšie ty ako ja. Môže on ešte stiahnuť návrh štátneho rozpočtu z parlamentu, keď ho už raz Môže. U som si takmer istý, že môže. Môže, že? Že len tak, aby urobil zlé, že nechcete môj rozpočet. Nebude. A, a vidíš, ale toto neviem, či môže niekto iný ako minister financií predložiť návrh rozpočtu. Aby som typoval, že možno aj áno. Ako. V... Poslanecký návrh asi. Nie. <laughs> Bolo by to veľmi žartovné. Premiérsky ešte teoreticky. Ale technicky ale... áno, podľa mňa. Prečo? Takto. Tak rokovací poriadok alebo zákony nerozlišujú medzi zákonmi jednotlivých ministrov. To máš proste, máš vládny návrh zákona alebo poslanecký návrh Istia, ale zákona. Ale si predstaviť teraz čiste technicky, že zostaviť akýkoľvek návrh rozpočtu bez toho technického aparátu, ktorý máš na ministerstve financie, lebo ja teda nie. Je to samozrejme náročné, ale takto som si istý, že nejaký rozpočet bude s veľkou pravdepodobnosťou aj do konca roka a samozrejme bude iný ako ten, ktorý predložil Igor Matovič. S najväčšou pravdepodobnosťou áno, bude upravený cez nejaké pozmenujúce návrhy, do ktorých bude mať čo rozprávať vlastne celé plénum, lebo proste vláda akože nemá väčšinu, čiže treba to robiť iným spôsobom. No a cenou za ten rozpočet budú napríklad aj predčasné voľby. No už čakajú nás ešte stále, podľa že zaujímavé dny a týždne do sviatkov. Uh, bez pochyby. Ešte plánujeme aj na budúci piatoček pomiešať kávu, to sa opýtať produkcie pred... Tým, Zistíme, ale teda stúdia, ja s tým Ale my zatiaľ rátame s tým, že aj budúci piatoček bude piatoček a potom vám povieme, ako to ešte bude medzi sviatkami, lebo že vraj tu bude nejaký taký tiež, že prázdninový režim, ale ja by som bol rád, keby sme urobili nejaký... Silvestrovský špeciál? Silvestrovský špeciál, že ohliadnutie sa za uplynulým rokom, ktorý bol naozaj tučný, výživný a bohatý a bolo by hriechom to nevyužiť. A máme pre vás dobrú správu na záver. Už dve sme spomínali. Ale na záver musí byť dobrá správa. A tentokrát to bude také netypické. Pre našich poslucháčov to bude len zvuková správa. A ne, nebudeme ju hovoriť my. A pre tých, ktorí sa na nás dívajú, to bude aj vo forme videa. Takže nech sa páči dobrá správa na záver.

Matelko, to si ty už ani nemôžeš pamätať, ja som sa na to ešte díval ako dieťa a Matelko sa volala tá postavička, ale bola to nejaká skratka, malý televízny a... Kolotoč? Prísahám, neviem, je to, je to, možné, neviem, čo Ja bolo to poznám len z pesničky od Horky, že slíže. Ale, ale teda uh, už je koniec, dúfajme, dúfame, že je definitívny koniec a ale my nekončíme a teda ten budúci piatok s vami budeme opäť miešať kávičku. Ďakujeme všetkým, ktorí sa mi vydržali až do trpkého konca. Ja tiež ďakujem a budem samozrejme celý týždeň. Ako na Ihlách.